Za 3 dní nás čaká priateľský zápas Manchester United versus Rosenborg. Keď toto video vidíte, už sú to iba 2 dní, lebo si to pretáčam. Review time. Rosenborg je jeden z najúspešnejších klubov v histórii norského futbalu. Hrajú ofenzívnym štýlom, radi držia loptu a využívajú rýchle kriedelné akcie. Emotional damage. Ak si hovoríš, na koho si dávať pozor z tých hráčov, tak netuším, lebo fakt vyzerá to, že sú v rozpade. Niekoho tam poznám, je Tomáš Nemčík, aj ten hráva v obrane. A ďalšia vec, silné stránky, že vraj sú rýchle krídla, dobrý pressing, nebezpečné štandardné situácie. A to mi príde, že pri každom týme sú už také štandardy, že nebezpečné štandardné situácie. Ak sa pýta, že aké máme proti ním áno, hrali sme proti ním a prehrali sme 1-0 a to si veľmi dobre pamätám, vtedy to bol začiatok sezóny, druhej sezóny Erika ten Haga. A to vtedy bola táto zostava proti Rosenborgu. Prvý poločas. Rosenborg je nepríjemný súper, hlavne doma, ak im súper dovolí hrať ich kombinačný futbal, vedia si vytvoriť veľa šancí, kľúčom bude zastaviť ich krídelníkov a nenechať ich dostať sa do tempa. Čo sa týka United, teším sa hlavne, čo zas predvedie Michael Carrick po taktickej stránke, lebo prvý zápas bola celkom nuda, poďme si povedať pravdu. Sice áno, čo som povedal, to sa aj vyplnilo, Wrexham bol silných na krídlach a to isté čakám aj od Rosenborgu, že proste my budeme držať loptu a oni, ak sa bude dať uderiť po krídlach, oni uderia po tých krídlach a my zase dostaneme nejaký zbytočný gól, lebo budeme prispatí, budeme hrať pomalý futbal, lebo však je to predsezóna, takže neodpisujte ešte Michaela Carricka po prvých zápasoch. Lebo som videl veľa komentárov, veľa videí po prvom zápase, že nová sezóna starý United, že United sa vrátil do defaultného nastavenia. Nie, to je predsezóna, tam tými väčšinou skúšajú, ak niekto nevie a mi príde smiešné, že fakt sa už píše o tom, že toto bude škandalózna sezóna a neviem čo, už som videl aj taký typ komentáru, ale podľa mňa to ešte priveľmi skoro hodnotiť aj Andreja Santoša, že hral veľmi bezpečne a neviem čo. Tam treba čas a nechať ho si zvyknúť na to. A ešte mimo United, dajte mi do komentáru vedieť, ak to niekto vôbec kúka tieto videá, že či by ste chceli takéto vykecávacie videá, že viac takej tej ľudskosti, alebo chcete taký ten typ, že rýchle prestrihy, ty vole, neviem čo všetko, lebo viem aj taký typ kontentu robiť, len ja neviem, ja to ešte mám robiť, lebo však United Ways robia inak, oni robia takým podcastovým štýlom, Alex Zerad robí tiež takým skôr kecacím videom, ako dobre má tam pekný edit, ale tiež mi to nepríde nejak extra preeditované. Johnny to robí svojským spôsobom tiež, že taký pokecovým štýlom, ale zase má tam aj strihy, tak neviem, či to robiť podcastovo, alebo takto, jak to ja robím ďalej, že fakt chill a len tak do pozadia to videjko, že si ho pustíš a nasávaš. Nechcem sa s tým dotknúť nebodaj Johnnyho alebo niekoho ďalšieho a chcem to robiť hlavne po svojom. Nie, že oni by to robili zle, ja to kúkávam všetky tie 3 kanály, čo som spomenul, ale chcem si to robiť po svojom a preto sa pýtam, jak to mám robiť, lebo veľa týchto tvorcov to robí tým podcastovým štýlom mi príde a ja to žerem, preto to chcem aj ja tak robiť. A samozrejme, keď to viem vylepšiť, tak to chcem vylepšiť, takže keď viem niečo robiť lepšie, budem to robiť lepšie.